Ahojte, dobrý deň. Vítajte u mňa doma v mojej kuchyni. Dnes vám ukážem, ako si pripravujem jedlo počas súťažného obdobia na druhý deň. A nie len to jedlo, ale aj svoju suplementáciu. Tak nech sa páči. Ako prvé si pripravíme morčacie prsia s paprikou na cibulke. Takže čo budeme potrebovať? Samozrejme papriku. Ja som použila žltú, zelenú aj červenú papriku. Tú červenú a zelenú som použila viac menej kvôli farbe, aby to vyzeralo pekne. Nakrájam si cibulu, použila som červenú, cesnačík, použila som jeden taký väčší strúčik a jeden taký menší, len som si ho nakrájala. Morčacie prsia, tu je asi 700 gramov, čiže budem to mať tak, je to taký 730-750 gramov, tak na 4 porcie a kokosový olej. Tak poďme na to. Nepodlievame vodou, necháme to tak, pokiaľ by ste museli, tak trošku vody môžete pridať, ale tá paprika by vlastne na konci, keď už budeme mať dotočené na to mesko, nemalo byť úplne mekká, nie je to lepšie. Takže mierne dokonkáva. Takto si opražíme tú cibulku s paprikou nejakých 3 až 5 minút a potom pridáme mesko. Pravíme rýžu, keďže sa mi nechce variť teda porcie rýže, pretože budem robiť aj na sladko, aj na slano, tak si uvarím naraz 100 gramov. Takže uvažme. Keďže budem rýžu pripravovať aj na sladko, aj na slano, tak počas varenia pridám rýžne len jednu hrušku kokosového oleja, žiadny sol, žiadny cukor, nič. Takže keď je zeleninka už taká trochu osmahnutá, tak si pridáme to mesko. Takže v tejto chvíli môžeme začať dokucovať. Ja použijem sol, karinskú papriku, peper a nejakú vegetu bez glutamátu. Mesko máme upečené, dáme si ho bokom a zatiaľ si pripravím omelet na zajtra. Počkáme, kým sa rozpustí kokosový olej a začneme s prípravou prvej omelety. Omeleta, ktorú budeme mať na rano, je ako vidíte s hráškom. A omeleta, ktorú budeme jesť na obed, je omeleta s jedným žltkom. Myslím, že sú tam 4 bielka a 1 celé vajíčko.
Rýžu som si rozdelila na dve rovnaké časti, teda aspoň som sa o to pokúsila. Jednu polovicu si dám do krabičky. Pripravíme si takú falošnú rýžu v mlieku, čiže vezmeme túto rýžu, mala by byť trochu rozvarená, aby nebola príliš suchá. Zalajeme ju mandľovým mliekom, toto konkrétne má veľmi dobré hodnoty, má na 100 g len 3 g sacharidov a tuku má 1,1 g. Osladím si rýžu ksylitolom a navrch posypeme kakaom. A teraz si nám ostal zvyšok rýže, ktorý budeme dávať v mesku. Čiže aby sme ju dochutili, pridám tam vegetu bez glutamátu. To je všetko. Čiže toto je moje jedlo na ďalší deň. Falošná rýžová kaša v mlieku, omeleta s hráškom, toto je 10. úprava z biotechu, mesko s rýžou na obed, omeleta s jedným celým vajíčkom na olovran a plno mesa. Na večeru samozrejme to nesiem celé, pravdepodobne si uložím na ďalší deň alebo čas zjem ešte dnes večer a pred spaním kazením. Moja suplementácia. Ráno začínam BCAčkami, tým ja končím deň, dám si ich pred spaním. Pred a po tréningu sú to aminače, počas tréningu ešte BCAčka. Ranné vitamíny sú multivitamíny, multiminerály tie beriem 3-krát za deň. Omega 3 samozrejme, magnézium. Večer pred spaním užívam Immune Support a Sleep. To sú vlastne také vitamíny, ktoré mi pomáhajú skôr zaspať a mať taký hlbší spánok. No a vitamín C samozrejme. A po tréningu je to ešte prirodzene proteín. A to je asi tak všetko. Tak to je asi všetko v mojej správe aj suplementácii. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Som Saskia Cakoci, za kamerou bol Jakub Čontoš, tým Islavs. Čaute.